krádež. Čože? Zmizol mi môj vzácny kvet Papilus falus, a to priamo tu na policajnej stanici. Ako? Vy chcete povedať, že tu na našej policajnej stanici vám zmizol kvet? Áno. Ale veď to vyzerá, ako keby niekto z nás vám ho ukradol. To je dosť závažné obvinenie. Uvedomte si to, prosím pekne. Áno, to je závažné, áno. Vy máte aj nejaké konkrétne podozrenie? Áno, mám, nadporučík Balažiková. Prosím? No to snáď nemyslíte vážne. A to preto, že mi závidíte, že robím módnu políciu na tejto policajnej stanici. No ja by som to nenazvala módnou políciou, ale skôr módnym gestapom. Viete, to, do čoho ste obliekli chlapcov, tak to je naozaj veľký prúser, pani Bežná. Vám asi, drahá, nehovorí nič. Retro štýl však. Aj retro by mohlo mať nejakú úroveň, ak by ste ju mali vy, pani Bežná. Ale keď som dnes ráno vstúpila na policajnú stanicu, tak som si myslela, že sa tam natáča Triangel z roku 82. Že Šaňo a Kopatejdo tam chýbal. Určite je to lepšie ako tie vaše Hanečkovsko, Mikloškovsko, Kimličkovsko, kreatúry z Osmotanky. Pani Bežná, radšej sa rovno priznajte, že mi závidíte môj štýl charakteristických farebnosťou a strihovou originalitou vo futuristicko-konštrukčnej alebo romanticko-výpravnej podobe. Však pán Pekka. Tak prepáčte, pán kapitán, ale toto skutočne môže povedať iba niekto, kto sa bojí interaktívnej, no zároveň nonšalantnej a vyváženej hravosti s farbami a materiálmi. A čo si o tom myslíte? Ja? Ja musím volať Rúženke. Prepáčte, potrebujem. Nutne ma potrebuje, prepáčte. Bežná,